Je tu ďalší diel série, kde sa venujem vytváraniu neromantického virtuálneho domu. Čiže série programujeme s Yetim a podsérie React Sim Dom. Som už v kapitole Stav. Čaká ma tu level, ktorý bude mať označenie 2. Čiže tretí level. Mám vytvoriť virtuálny dom. Začíname s týmto koreňovým tagom. Aplikácia. App. Veľké písmeno. Taká je potreba pre Babel. Nemáme tu žiadne vlasy, ale stav máme. Doteraz sme mali stav vždy 0. Stav môže byť aj logická hodnota. Začíname logickou hodnotou false. No a táto logická hodnota je dôležitá, pretože táto funkcia, ktorú nám prináša React.js, nastaví pomocou deštrukcie, polnej deštrukcie, premennú kliknutá na false. Takže if false, takže toto sa nevykoná, pretože if sa vykoná iba vtedy, keď podmienka v tých zátvorkách je pravdivá. Takže na úvod ide tento return, ktorý nám vráti div. No a opäť tu nevidím tú šipku, tak opäť ako v minulej lekcii to musím obnoviť, ale mal by som si pozrieť, že aká je skratka pre obnoviť. Približiť, oddialiť, vývojár, zatvoriť, zdieľať. To si pozrieme radšej potom cez prestávku, keď nebudem natáčať. Použijem klasickú metódu, kliknem na túto šipku. No a idem to skúsiť ešte raz. Takže up. Už to dúfam, že bude fungovať tak, ako treba. False. Dobre, pridávame dieťa menom div. Žiadne vlasy, ale máme tu dieťa tlačítko. Tu máme už atribút, máme tu vlas pri kliknutí. Hodnotou je funkcia. Takže dáme dvojbodku a iba takýto nápis. Máme tu aj textový uzol, kde bude napísané ahoj s malým písmenom. To si radšej pamätám, ak budem vytvárať aj skutočný dom, nielen virtuálny. No a máme to hotovo. Môžem to odoslať. Áno, ideme vytvárať aj ten aktuálny dom. Užívateľské tagy vyhodíme, tak začíname s divom. To bude teraz koreňový prvok, ten nemal žiadne atributy, žiadne vlasy. Má dieťa tlačítko. A tam už atribút je. Potrebujeme ovládač udalosti, funkciu. No a ten text na tom tlačítku bol ahoj. Môžeme odoslať. Takže už máme aj skutočný dom. Vidíme, že nastalo kliknutie. To nám znázorňuje tá sivá farba, aj tento nápis. Udalosť kliknutie myši. Keď klikneme na myš, sa zavolá ovládač udalosti a ten ovládač udalosti je tu. Ten nastaví tú premennú kliknutia na to, čo tam bolo. To je zvláštne.
že to nič nemení. Takže false tam zostáva. Je to tak. Click it. False. Takže nič sa nemení. Takže dáme odoslať. Tu sa nezmenilo tiež nič. Takže odoslať. No tento level sa mi nejako nepáčil. Malo tam byť, aby to malo vôbec nejaký význam, to mohla dať udalosti negácia tej pôvodnej hodnoty, aby sa zobrazil aj ten nápis goodbye. Tak to, no zvláštne, nepáči sa mi to.